Nikdy si neber hypotéku s najnižším úrokom. V týchto prípadoch sa ti oplatí viac vyšší úrok. A teraz ti poviem prečo. Poprvé, s najnižším úrokom nedostaneš to, čo potrebuješ. Banka, ktorá ťa láka nižším úrokom, ti často neschváli celý úver. Má prísnejší výpočet bonity, limitu a nakoniec dostaneš o desiatky tisíc menej. Čož banka s vyšším úrokom ti to schváli celé. A pokojne si vieš kúpiť svoj nový byt. Po druhé, vyšší úrok sa rovná lepším podmienkam. S vyšším úrokom často získaš dlhšiu fixáciu, menej papierovačiek a vyššie LTV, alebo väčšiu flexibilitu pri mimoriadnych splátkach. Lacný úrok je často len návnada, ktorá ti zaviaže ruky na celé roky. Po tretie, rozdiel úroku je len pár eur mesačne. Ale rozdiel v tom, či ti hypotéku schvália, je stovky tisíc. Radšej zaplať o 15 eur naviac na splátke, ako by si mal prísť o byt, ktorý chceš. Takže nejde o najnižší úrok. Ide o to, aby bola celá hypotéka nastavená tak, že sa vďaka nej vôbec niečomu dostaneš. A niekedy je vyšší úrok práve to, čo ti to umožní. Mimochodom, ak chceš riešiť hypotéku pod dohľadom profesionála, napíš mi do osobnej správy a ukážem ti krok za krokom systém, ako na to.